tomto videu si ukážeme, ako si môžete vytvoriť účet u spoločnosti Avanti Trade, kde si môžete kúpiť niektorý z fundovaných účtov na syntetické indexy. Ak už teda máte založenú, verifikovanú svoju kryptopeňaženku, tak si prejdeme najprv do Avanti Trade, aby sme vedeli, koľko peňazí si tam budeme musieť poslať, aby sme si mohli teraz vybrať niektorý z balíčkov, teda z fundovaných účtov. Takže link, ktorý je pod týmto videom, vás nasmeruje priamo na túto stránku. To znamená, že kliknite kľudne na link, ktorý je pod videom, tam vás to presmeruje sem a tu si vyplníte svoje údaje. Takže najprv krstné meno, potom priezvisko, dátum narodenia, telefónne číslo, aha, nám tam dalo to Ameriku, takže ideme hľadať. Tak, 043. Mailovú adresu. Číslo. Takže dáme registrovať. Tu musíte vlastne potvrdiť ešte raz to heslo. Dáme registrovať. OK, teraz vám príde vlastne mail, ktorý potrebujete verifikovať, že ste to vy, potvrdiť. A potom, keď to máte v tom maili, tak sa môžete prihlásiť. Takže chvíľku počkáme a to verifikujeme to. Potom tam zadáme ten mail. A už sme dno. Super, takže je to verifikované. Takže teraz si ukážeme vlastne, že kde si môžete vybrať niektorý z tých účtov. Čiže to sú tu pod týmto druhým vľavo hore produkty. Sú tu aj forexové účty fundované, ale my ju využívame momentálne na syntetické indexy. Takže si vlastne v tomto treťom priečinku môžete vybrať, s akou hotovosťou, s akým nafundovaním chcete ten účet, čiže od 2000 po 200 000. Takže keď tam máte 2000, bežná cena je 66, ale my použijeme promokód, zľavový kód, kedy v podstate bude tá cena menšia. Takže keď kliknete na buy, tak sa vám tu ešte raz všetko zopakuje. Tu dáme náš kód Flow Team, napíšete sem a kliknete na zelené tlačítko, čiže vám to rovno preráta. To znamená, že pre vás je táto cena teraz potrebná, čiže $52,80 bude stať ten balíček, čiže minimálne tých $52,80 si treba poslať sem na túto adresu. Ako to teraz spravíme? Pôjdeme do financie, depozit a tu si môžete vybrať vlastne, že buď z týchto stablecoinov, čiže USDT, a jeden je cez kryptosieť TRC, druhý je cez kryptosieť RC, alebo potom sa dá aj v bitcoinoch. Čiže je na vás, ktoré z tých troch možností si vyberiete. V každom prípade treba potom zadať tú správnu adresu, nepomýliť sa, aby vám tie peňažky naozaj prišli tam, kde majú. Čiže keď si vyberiem tento USDT RC, ten som si ja osobne všimla, že je síce najvyužívanejší, ale je najlacnejší. A zadám si tú sumu, ako si sem chcem v podstate poslať. Takže dajme tomu $60. Tak,
Keď kliknete na toto zelené tlačítko, tu sa vám vygeneruje adresa, ktorú si potrebujete skopírovať. Všimnite si, že táto adresa je iná, ako bude teraz tá druhá, ktorú si vygenerujeme. Tu nebudeme potrebovať, len vám to chcem ukázať, že prečo je také dôležité správnu adresu skopírovať. Čiže tu nám máme TRC, kryptosieť, a posledné 3 písmenka sú malé H, D, D. Teraz keď si prepneme tu, čiže kryptosieť RC, je to rovnaká kryptomena USDT a dáme si vygenerovať adresu, tak tie 3 posledné sú v podstate iné. Celé je to iné, celý ten vzorec, v podstate celý ten kód je iný. To znamená, že naozaj je dôležité, keď si vyberete tú kryptosieť RC a odkopírujete ho a budete ho potom zadávať do kryptopeňaženky, tak aj tú sieť potom v tej danej kryptopeňaženke zvoliť ako RC. Čiže my ideme na to TRC, toto sa nemení, toto vám ostáva v podstate v tomto profile, v tejto vašej peňaženke, tu priamo na tomto Avanti Trade, to je vaša adresa, čiže sa to nebude meniť, čiže kedykoľvek aj do budúcna budete si sem posielať nejaké peniaze, tak tá adresa ostáva. To znamená, že vyberáme si TRC, USDT, čiže klikneme ešte raz na to Proceed. Takýmto spôsobom si vlastne skopírujem tú moju kryptosieť a teraz potrebujeme ísť do našej kryptopeňaženky. Ak máte verifikáciu hotovú, tak ste sa prihlásili opäť do vášho Binance účtu. Tu budete vidieť v podstate, keď kliknete na tohto alebo nájdete myškou na tohto panáčika, tak tu budete mať zeleným ukázané, že overené. Čiže môžete ísť nižšie na aktíva. Klikneme na spot. Ak máte toto vyhviezdičkované, tak tým, že kliknete na toto očko, tak sa vám to vlastne zobrazí, aké máte tento portfólio v tých rôznych kryptomenách, v tých rôznych coinoch. Prejdete na tieto 3 bodky vpravo, hop, dáte vklad. No a zobrazia sa vám tu vlastne 3 možnosti. Buď to vlastne pôjde cez bankový prevod SEPA, používa technológiu Paymonade alebo tento. Oni sú v podstate relatívne rýchle. Není to, že okamžite do sekundy, ale málo kedy sa stane, že to trvá viac ako deň alebo 2. Väčšinou do niekoľkých minút alebo do pol hodinky, do hodinky, záleží, aké sú preťažené tie siete, či je víkend a tak ďalej. Takže možno, že vás to tam aj vyzve kartu si pridať, čiže teraz skúsime najprv tú kartu, tam máte poplatok ale 2%, čiže toto vyjde lacnejšie. Takže keď dáme pokračovať, tak si tu zadáte. Ja už tu mám kartu vlastne vloženú, vy si viete pridať tam jednotlivé karty, keď si dáte pridať novú kartu, alebo vás to možno, že automaticky vyzve, ak tam ešte žiadnu nemáte. Čiže tam musíte dať vlastne názov karty, lebo to musí sedieť s tým vašim menom, ktoré máte pri tej verifikácii Binance. Tu si dáte číslo karty, platnosť karty CV, potvrdiť, môže sa stať, že proste tam prebehne nejaká synchronizácia s tým daným účtom, čiže môže vám napríklad, ja neviem, 1 euro alebo 0,1 eura stiahnuť z toho účtu a potom zase vrátiť naspäť, len aby tam vlastne prebehla tá verifikácia tej karty, že naozaj to teda súhlasí. No a potom v podstate, ak tam máte viacej, tak si ich môžete v podstate prepnúť buď na jednu, druhú, alebo tretiu, alebo štvrtú, podľa toho, čo vám viacej vyhovuje. Tu si zadáte čiastku, napríklad 15, lebo minimum je 15, poplatok 0,3 eur, to sú tie percentá, 2% a dáte pokračovať a ono vám to vlastne automaticky tam stiahne, prípadne bude potrebovať ešte nejakú verifikáciu. Ideme na predchádzajúce. Táto možnosť je podobná, že tiež vás to vlastne na nejakú platobnú bránu prepne a táto druhá možnosť, keď dáte na pokračovať a dáte si tam tiež 15, hej, tak tam máte poplatok vlastne 1 euro, 14 eur. Čiže pri tak malej čiastke samozrejme sa oplatí možno, že viacej tie percentá, ale záleží na čo to potrebujete. Ja kebyže si tam mám vložiť teraz, neviem, na nejaký ten účet fundovaný, čo si chcem napríklad kúpiť, tak potrebujem tam vyššiu sumu, čiže to musíte vy si prerátať v podstate potom, čo vám viacej vyhovuje. Čiže
podstate, keď si dáme pokračovať, tak vám tu vlastne vybehne, vám vybehnú všetky informácie, ktoré potrebujete na ten prevod. To znamená, že musíte vojsť do vašej banky cez internet banking a zadať tam vlastne tento IBAN, názov príjemcu, referenčný kód musíte tam takisto napísať, hej, a všetky v podstate tieto náležitosti a v podstate to potvrdíte ako klasickú platbu cez internet banking. Takže takýmto spôsobom si to vlastne vložíte a prídu vám eurá na účet. Potom dáme ten vložiť fiat. A mne to asi neprebehne cez tú SEPu teraz, lebo je víkend, respektíve už je piatok večer, takže si myslím, že to neprejde. Možno, že s tou kartou to môžeme skúsiť, tam by to teoreticky malo prejsť hneď. A takže dáme si tam tých 15, čiže to bude 30 centov. OK, akurát mi prišiel vlastne jedno upozornenie z toho Paymonade, neviem presne, jak sa to číta. A poďme teda najprv na to sa pozrieť. Pretože tam som sa zadrhla na tomto videu najprv, čiže som to nechcela vlastne pokračovať v tom videu, lebo som nevedela, čo sa stalo, lebo mi zrazu ako keby zamrzla obrazovka. Takže kliknem teraz na túto prvú možnosť. Mne totiž prišiel mail, že mi potvrdili cez túto možnosť, že si tam môžem vložiť peniaze. Takže ja tam teraz skúsim zadať 15. Tu je tiež vlastne ten poplatok 0,3 eur. Dáme pokračovať. No. A toto som tam predtým práve nemala, ostala mi biela obrazovka. Takže teraz vlastne vám ukáže tiež tie náležitosti, presne jak v tom predošlom prípade cez internet banking si vôjdete do vašej banky a musíte si zadať vlastne, tuto je IBAN, hej, krajina a všetky tieto náležitosti, ktoré budete prevádzať alebo ktoré teda budete vkladať u vás v banke, ako keby ste robili klasickú platbu cez akýkoľvek ten bankový prevod. OK, ja skúsim dať krok späť, lebo ja si myslím, že toto teraz tiež neprejde, že okamžite, pretože vravím, že začína víkend, takže vrátime sa teda k tej tretej možnosti. Čiže prvá možnosť, klasicky, ako keď robíte bankový prevod cez internet banking, len si tam musíte kliknúť, preklikať sa a zistiť teda tie údaje. Dvojka, to isté. Trojka, dostanete peniaze na Binance okamžite, s tým, že teda je tam ten poplatok. V našom prípade to je v podstate v pohode 0,3 eur. Dobre, keď tam máte teda už pridanú tú kartu, kliknete na pokračovať. No. A tým, že ja už mám vlastne verifikovanú tú kartu, vloženú tam, tak mi prišiel už len vlastne upozornenie na môj mobilný telefón, že mi stiahli z toho účtu 15 eur a takisto mail od Binance, že tá platba bola prijatá a vidíte, že aj tu v podstate vyhodilo, že vklad je úspešný. Keď si dáte zobraziť históriu, tak to tam v podstate všetko pekne vidíte. Hej. Toto je ten poplatok, bankový transfer, objednávka fiat. OK, poďme ale teraz čo s tým, lebo teraz máme vlastne eurá a vy si budete chcieť vlastne poslať USDT. Ja tu už nejaké USDT mám, ale mám tu teraz teda aj 14,75 eur a čo s tým, lebo vy napríklad, keď si chcete, ako som spomínala, tie fundované účty kúpiť, tak potrebujete napríklad, ja neviem, $60, hej, alebo $100 USDT a prídu ich vám ale v eurách, vy si ich pošlete v eurách. A teraz čo s tým? Takže musíte ísť normálne na trhy. Berme to tak, že teraz prevádzame 14,75. Hej, vy budete tú vašu väčšiu čiastku, alebo koľko potrebujete. Ideme normálne na trhy, tu na vľavo hore. No, teraz do lupy, tu si napíšeme EUR. No, tak nič. USD. A dáme si USD Tether. To nás presmeruje vlastne už na
kvázi burzu, kryptoburzu. A teraz nemusíte sa vlastne ničoho obávať, v podstate len pekne jemnúčko preskrolujete až dolu. A tu máte vlastne dve možnosti. Kúpiť USDT, predať USDT. Hej, ja mám tam nejaký budget už v USDT, čiže ja nechcem predávať USDT, ja chcem vlastne kupovať USDT. Lenže vždy si dajte pozor, aký tu máte ten kryptopár, hej, lebo mne sa tu, alebo kryptopár voči nejaké mene, lebo ja tu mám teraz USDT, DAI. Čiže my si tu potrebujeme vlastne zistiť ten pár, nájsť, aby sme teda tie eurá zmenili na USDT. Čiže máme tu eurá. Takže skúsime takto. Skúsime USDT lomeno EUR. To nám tu nedalo. A keď dáme EUR. Takže keď si tam napíšete eur, tak tu vám vyhodí eur lomeno USDT. Takisto, aj keď budete potrebovať Bitcoin. To je rovnaký postup. Čiže kliknete na to. To znamená, že dôležité, aby ste tu na vľavo hore mali ten zobrazený ten pár, ktorý idete obchodovať. Je tu síce graf, s tým nepotrebujeme robiť nič. Idete normálne, preskrolujete sa smerom na dol. Nižšie teda. Musíte pozerať, kde ste s tou myškou, hej, lebo vám to môže scrollovať v jednotlivých oknách, hej, takže asi pozerám, že najlepšie je vlastne scrollovať s myškou tu na tej pravej strane, aby ste teda sa dostali až tuto k tejto tabulke. Teraz pozor, limit, to je vlastne nejaká čakajúca objednávka, čiže to teraz nechceme, my chceme tie peniaze zmeniť hneď, to znamená, že prepneme si tu na trh a my chceme predávať eurá. Takže budeme vlastne vkladať tu a budeme klikať tu. Dobre, cena je trhová, čiže momentálne aktuálna čiastka. Buď si tu vložíte teda v eurách čiastku. Myslím si, že sa to dá, aj keď tu navložíte, že v USDT, že kebyže chceme, neviem, 10 USDT, tak to robí vlastne, neviem, nie som si istá teraz, či to prejde, lebo ja to robím väčšinou cez telefón, ale dajme tomu, že chcete vlastne buď tu napíšete konkrétnu čiastku v eurách, ktorú chcete teda zmeniť, alebo si potiahnutím takto smerom doprava, tam dáte celú tú čiastku, ktorú máte k dispozícii v tých eurách. A kliknutím na toto tlačítko sa vám vlastne zmenia tie USDT na tie eurá. Tu kebyže si kliknem kúpiť eurá, tak mi to vlastne toto nie, ale tu by som si vlastne musela zadať koľko dolárov, koľko tých teterov chcem predať na eurá, ktoré mám ja teraz konkrétne tam na tom účte. A ja tam nechcem žiadne pridávať eurá, ja chcem práve, že eurá zmeniť na USDT, čiže tu na to mám na 100% na maximum 14,70 eur, čiže kliknem na predať euro. Tu sa vám zobrazí, že príkaz bol vytvorený, čiže sa vrátime naspäť, ideme opäť na panáčika, ideme na aktíva, vľavo ideme na spot, tak a eurá tu už nemáme nič, ono tam vždy ostane nejaké také drobky, to sa dá potom vlastne tieto konvertovať malé zostatky na BNB, keď máte toho tam viacej. Ale toto by sa nám už asi ani zmeniť nedalo. Ono sa to vždy tak v podstate stáva, vidíte, že tu mám vo viacerých také malé omrvinky tam, čo mi tam ostali. Čiže teraz mám vlastne všetko k dispozícii v USDT. No a teraz čo s tými USDT? Čiže klikneme si opäť, alebo prejdeme tu na tieto 3 bodky. Dáme si vybrať. A tu už vkladáte tú adresu a sieť, ktorú máte skopírovanú tam, kam to potrebujete dostať. My konkrétne v tomto prípade potrebujeme dostať tie peniaze na Avanti Trade, aby sme vlastne si mohli zakúpiť nejaký fundovaný účet na syntetické indexy. Čiže ja si tu vlastne vyberiem sieť. Krypto v bitcoinoch to je už pre mňa nič, pretože ja som si to zmenila do USDT a meniť sa mi to už teraz nechce. Takže buď si zmením na TRC alebo RC sieť.
V každom prípade tu si teda zadám, ja neviem, napríklad, že tam chcem vložiť 10. Dám si prosit. Skopírujem si tento link. A musím zadať tú kryptosieť TRC, nie RC, lebo mi nebude tá adresa potom sedieť. Takže idem naspäť do Binance. Čiže USDT máme, tu si vlastne vložím tú adresu, tu si zvolím tú sieť TRC20, poplatok $2. OK. Čiže dáme tu že koľko, takže tu si dáme, že napríklad 10. Suma, ktorá mi tam príde, je $8, kebyže si tam dám 100, tak je $98, hej, nejak sa to prepočítava voči nejakým percentám, alebo je tam fixný poplatok, to presne neviem, ale ste videli, že vám to tam vlastne zobrazí. Čiže ja si tam dám 10, lebo to máme fakt len ako v rámci toho, aby ste videli, jak sa to robí. A kliknem na vybrať. Tu vlastne ešte potvrdíte. Dáte potvrdiť. Môže sa stať, že ak je to nejaká neznáma sieť, nová, že tam budete potrebovať vyplniť nejaký taký ako keby dotazník. To znamená, že sa vás tam budú pýtať rôzne otázky, či naozaj poznáte toho majiteľa tej siete, či je to váš priateľ a blablabla, rôzne veci proste, takže na to zodpoviete a potom vás to vlastne opäť vám to dá možnosť ako keby poslať tie peniaze, keď zodpoviete tie otázky. To je v rámci bezpečnosti a potom v podstate už ste v týchto krokoch, kde sme aj my teraz a kliknete na pokračovať. Tu máte ešte vlastne rôzne verifikácie, alebo teda tie ochranné pomôcky, ktoré sú potrebné na to schválenie, či už otlačok prsta, alebo cez autentifikátor, alebo rôzne. Hej, každý to má nastavené nejako ináč. Takže takýmto spôsobom si viete vlastne poslať tie peniaze z Binance do Avanti Trade, čiže môžeme ísť na produkty. Tu si klikneme, máme teda vybrať tú 2000 syntetické indexy, dáme na buy now, tu si dáme kód flow team, potvrdíme zeleným tlačítkom. Toto je chat bot, takže to si len tu nad týmto krížikom odtiaľ vyhodíte, ak vám to zavadzia, mňa osobne áno. Čiže to prerátalo 52,80, čiže tu nakliknete, že teda áno, nechcete ten produkt meniť, kliknete na Buy Now, ešte raz sa vás to opýta, či chcete teda potvrdiť a naozaj zakúpiť ten produkt, čiže tu potom už len kliknete na Confirm a máte to vlastne vytvorené. Čiže váš účet potom, keď idete na Accounts, ono to trvá, hej, nejakú dobu, že nenabehne vám to sem, ale v tejto kolónke Accounts vám vlastne budete vidieť v podstate ten váš účet a prídu vám v maili aj prihlasovacie údaje, to znamená názov brokera, cez akého si máte vyhľadať vo vašom MetaTrader 5, takisto číslo na prihlásenie a takisto aj kód na prihlásenie do MetaTrader 5, aby ste si mohli ten účet spojiť. Ja sa skúsim teraz prepojiť na môj účet. Tu vám vlastne ukazuje ten zostatok, ktorý tu máte. Takže ja sa teraz prepnem, skúsim sa teda prepnúť na môj účet, aby ste videli teda, ako to vyzerá, keď už máte ten účet kúpený. Čiže ideme do produktov, do accounts. Čiže vlastne tu bude takto vyzerať ten váš účet. Nie s týmto, lebo toto je vlastne prvý, ktorý v podstate som si kúpila, ale som tú výzvu nespravila. A ten druhý, ktorý v podstate som si zakúpila, tak tuto v tých accounts, challenges accounts, tak vám tu vlastne vybehne takáto tabuľka, kde si môžete sledovať,
aj v štatistikách, že ako ste teda na tom, čo sa týka splnenia tých jednotlivých percent. 8% treba splniť, aby ste splnili tú výzvu. Takisto vaše nejaké štatistiky, hej, aké ste mali najvyšší balans a tak ďalej a tak ďalej. A tu potom už je samotná história, samotné tie trady, obchody, čo ste urobili na tomto účte. Takže v tomto prípade, keď splníte tú výzvu, tak tu budete mať vlastne také tlačítko, ktoré bude v podstate na to, aby ste vyžiadali kontrolu. Musíte mať potom všetky obchody uzatvorené. Keď splníte tú výzvu, vidíte, ja mám tiež len vlastne 21 centov navyše, čiže som to tiež zbytočne nehrotila. Splnila som proste tú výzvu 8% a potom je tu také tlačítko, na to musíte kliknúť a oni majú 48 hodín potom na to, aby skontrolovali, či ste splnili všetky podmienky v tej výzve, čiže nie len, že dosiahnete tých 8%, ale aby napríklad nemali ste vlastne tie pozície príliš krátke, to znamená, že každá pozícia by mala mať minimálne 4 minúty, by mala byť otvorená, takisto aby ste tam vlastne nemali tú dennú stratu 5%, nemyslí sa so zavretými obchodmi, ale myslí sa tým aj otvorené pozície. Takto sa vlastne mne podarilo spáliť tento účet, lebo som rátala s tým, že vlastne 5% strata je tam v podstate, keď mám mínusové obchody uzavreté, ale v tomto prípade u nich je taká podmienka, že nesmiete mať teda otvorenú pozíciu, alebo dve, ktorá vlastne sklzne do straty až 5%. Môžeme si to pozrieť aj tu na tej štatistike. Hej, že vidíte, že v podstate aký bol balans toho účtu a potom vlastne som otvorila obchody 2 zlé, ktoré v podstate stiahovali ten účet, to je ten aktuálny zostatok, čo vám ukazuje v MetaTraderi, až to teda sklzlo do tej straty, ktorá už nebola akceptovateľná a potom mi v podstate tento challengeový účet vypli. Hej. Takže na toto treba dávať pozor a takisto nesmiete mať otvorené viac ako 3 pozície na rovnakom fundamente, alebo na rovnakom, nie fundamente, pardon, ale na rovnakom inštrumente, respektíve na rovnakom aktíve. Čiže keď budete napríklad obchodovať Crash 300, tak na Crash 300 nesmiete mať 4 rovnaké pozície otvorené, to znamená všetky 4 na buy napríklad, alebo na sell. Hej, maximálne akceptujú 3. Takže to je v podstate také tie najdôležitejšie, najprísnejšie pravidlá, čo majú. A takisto proste človek jednoducho musí byť konzistentný, nesmie proste robiť nejaké extrémne výkyvy na tých účtoch ako takých. To znamená, že nemôžete obchodovať najprv s 0,5 lotom a potom tam zrazu začnete búchať 8 alebo 10 lotové pozície. Hej, čiže naozaj vytvoriť si takú konzistentnosť, že buď obchodovať s jedným lotom alebo s 2 lotmi alebo s polotom alebo tak nejak. Jednoducho nájsť si takú zlatú strednú cestu, aby ste nerobili príliš extrémne obchody a operácie na tom účte. Takže takisto jeden obchod nesmie presiahnuť 50% celkového zisku. A to sú asi také najdôležitejšie, ktoré vlastne oni potom hodnotia a ktoré potom sledujú, že či naozaj ste ten daný challenge prešli, preto na to majú vlastne až 2 dní. Mne to hodnotili nejakých deň a pol. Treba rátať s tým, že je to v podstate v Kolumbii, takže keď je u nás deň, u nich je noc a tak ďalej, myslím, že je tam 8 hodín, ak sa nemýlim, rozdiel. Čiže keď vám vlastne potvrdia, že ten účet je verifikovaný, tak potom vlastne dostanete už fundovaný účet a plus aj certifikát, takže potom už v podstate obchodujete na účte, ktorý síce vám príde do predmetu, že je ako demo účet, ale to sú vlastne, nie sú to ako keby reálne peniaze, sú to virtuálne peniaze, ale oni k tomu majú v podstate, oni to majú nastavené tak, že to je vlastne ako reálny účet. To znamená, že o koľko ho zhodnotíte percent, toľko v podstate vám oni potom pošlú reálne zisk. O to si tiež potom treba zažiadať na kontrolu a takisto aj na tých fundovaných účtoch sa treba správať ako aj na tých challengeových. Platia tam rovnaké podmienky, to znamená takisto to budú kontrolovať. Keď si zažiadate o výber, či ste tam
neporušili nejaké tie z ich pravidel. Takže aj tie pravidla si naozaj treba pozrieť a naštudovať. Takže to je za mňa všetko. Potrebné linky a dokumenty nájdete v podstate pod každým tým videom, takže držím palce a teším sa na vaše úspechy.